Všetko sa udialo v podstate v prvom pokuse, ktorý som cítil veľmi dobre, avšak dopadol som na vonkajšiu stranu členka, ktorý mi neskôr opuchol. Potom snažil som sa nejak rozhýbať, ale už po treťom pokuse to už bolo len trápenie, ale chcel som mať nejaký platný pokus. Veľmi ma to mrzí. No. Zaujímavé, že aj s tou bolesťou si mal napokon najlepšie ten posledný pokus, takže si to bojoval akože udatne. Snažil som sa, ale to už bolo vyslovene trápenie. A čo hovoríš na takéto podujatie na domácie pôde? Určite asi nejaká skúsenosť dobrá, aj zážitok po organizačnej stránke, keby si ešte povedal. Organizácia výborná, zážitok určite veľký, pre mňa bohužiaľ v negatívnom slova zmysle. A jasné, tešil som sa, je to doma, prišla rodina, bol som dosť dobre namotivovaný. Bohužiaľ, prvý pokus zmaril všetko. No.